Vitajte pri sledovaní seriálu 360 stupňových leteckých videomáp regiónu Komárno a okolie. V poslednej časti spoznáme obce ležiace v bezprostrednej blízkosti Dunaja a priletíme späť k okresnému mestu. Nachádzame sa necelých 25 km západne od Komárna. Letíme na juhozápad a postupne sa približujeme k Dunaju, ktorého odlesky pod chvíľou zbadáme na ľavej strane. Mierime k najzápadnejším obciam okresu, Trávnik a Číčov. Prvú menovanú vidíme vľavo pred nami. O Trávniku sa prvýkrát z písomných prameňov dozvedáme v roku 1216. Dominantami obce sú kostol svätého Benedikta a dvojpodlažný kaštieľ. Oba pochádzajú z 18. storočia. Vľavo vidíme aj jedno z mnohých štrkovísk v okolí Dunaja. Práve Dunaj sem počas miliónov rokov naplavil mimoriadne kvalitný štrk. Dnes sa štrkoviská využívajú na ťažbu štrku, rybolov a niektoré aj na kúpanie. Pod nami sa už nachádza najzápadnejšia obec okresu Komárno, Číčov. Medzi jej najkrajšie pamiatky patrí impozantný barokovo-klasicistický kaštieľ s rozsiahlym parkom. Oba vidíme vľavo pod nami. Otočme však náš zrak aj doprava. Ako na dlani máme šesticu rozľahlých rybníkov a za nimi jednu z najvýznamnejších prírodných rezervácií Slovenska. Číčovské mŕtvé rameno je jednou z najcennejších lokalít vodných a močiarnych spoločenstiev, typických pre dunajské lužné lesy. Považuje sa za najväčšie jazero v mŕtvom ramene rieky na Slovensku. Práve mŕtve ramená predstavujú jedny z najproduktívnejších biotopov vôbec. Žije tu vyše 100 druhov vtákov, viac ako 20 druhov rýb, 36 druhov mekýšov a množstvo iných zriedkavých živočíchov. Len z vyšších rastlín v tunajších lužných lesoch rastie vyše 350 druhov, mnohé z nich sú mimoriadne vzácne. Všetko je súčasťou chráneného krajinného územia Dunajské Luhy, rozliehajúceho sa po našej pravej strane pozdĺž Dunaja. Tunajšie lužné lesy sú úplne iným svetom, než na aký sme mnohí zvyknutí. Svetom pokoja s tichým žblnkotom vody, prerušovaný len krkaním žiab či bzukotom hmyzu a korunovaný pôvabným vtáčim spevom. Divočinou na pomedzi rieky a lesa, kde si príroda dodnes žije po svojom. V tomto malebnom prostredí dunajských luhov vyrástla obec Klíšska Nemá, ku ktorej práve prilietame. Vidíme ju napravo. Jej počiatky siahajú do slovansko-avarského obdobia a prvá písomná zmienka o obci pochádza z roku 1226. V centre obce sa vypína dvojica kostolov. Rímskokatolícky kostol svätých Anielov Strážcov postavili koncom 19. storočia. Kostol reformovanej cirkvi stojí o necelé storočie dlhšie. Bol však pristavaný k pôvodnej románskej rotunde z 12. storočia, ktorá je považovaná za najvýznamnejšiu pamiatku svojho druhu na južnom Slovensku. Bližšie k Dunaju vidíme aj Zámoryho kúriu. Pôvodne neskoro baroková stavba z 18. storočia dnes slúži ako kultúrny dom. Pozdĺž Klíšskej Nemej, ako aj pozdĺž ľavého brehu Dunaja vedie Dunajská cyklotrasa. Tá je súčasťou diaľkovej cyklotrasy Eurovelo 6, známej aj ako riečna cyklotrasa. Tá naprieč Európou od francúzskeho pobrežia Atlantiku vedie pozdĺž riek Loira, Saone, Rín a Dunaj až do rumunského mesta Konstanta na pobreží Čierneho mora. Spomínaná cyklotrasa bola našou spoločníčkou už v prvom dieli nášho seriálu, keď sme leteli od Komárna smerom na východ v smerotoku Dunaja. Teraz taktiež letíme na východ, avšak smerom ku Komárnu, od ktorého sme ešte približne 15 kilometrov. Prilietame k Veľkým Kosihám. Vľavo môžeme vidieť aj jednu z turistických atrakcií obce, 20-metrovú rozhľadňu. Ponúka nádherné výhľady na neďaleký kalvínsky kostol, klasicistický kaštieľ, ale aj na okolie obce s panorámou rozľahlých polí a Dunaja v pozadí. V chotári Veľkých Kosích leží aj časť Okánikovo. Nachádza sa vľavo, niekoľko kilometrov severnejšie a leteli sme okolo nej v predchádzajúcej časti.
Veľké Kosihy zanechávame za nami a vpravo v smere letu nám opäť robí spoločnosť Dunaj a ďalšia časť chránenej krajinnej oblasti Dunajské Luhy. Z jednej strany ju obteká mohutný prúd a z druhej pokojné rameno Dunaja. Leží na najväčšom ostrove na slovenskej časti rieky s dĺžkou vyše 4 kilometrov. Veľkoleelský ostrov aj vďaka izolácii žije svojim vlastným životom. Storočné stromy či pasúce sa zvieratá tu vytvárajú rozprávkovú krajinu. A to doslova. Rozprávka Mahuliena Zlatá panna sa totiž nakrúcala aj tu. Minulosť však nebola vždy rozprávková. Kedysi ľudia zasiahli do prírody Podunajska tým, že ho vysušili, odklonili vodu a tak narušili prírodné procesy. Dnes sa aspoň do niektorých miest krajiny podarilo vrátiť vodu a s ňou aj život. Tak ako na Veľkoleelský ostrov. Vrátili sa sem rybáriky, bobry, množstvo druhov hmyzu, mekýšov i pasúce sa kozy či vodné bivoly. V rámci ekoturizmu je na ostrove vyznačených niekoľko chodníkov, z ktorých môžete túto nádhernú krajinu akoby z inej planéty spoznať bližšie. Môžete si aj požičať loďku, zajazdiť si na koni či okúpať sa na romantickej prírodnej pláži. Veľký Lél, Veľkoleelský ostrov a tunajšie okolie patria do chotára Zlatnej na ostrove, nad ktorú práve prilietame. Naľavo, v smere od cintorína do stredu obce uvidíme dvojicu kostolov. Bližší z nich je klasicistický reformovaný kostol z 18. storočia. V centre obce sa vypína rímskokatolícky kostol svätého Štefana Kráľa z polovice 20. storočia. Z obce nás pomedzi žiarivo-žlté repkové polia vyvedie hlavná cesta vedúca z Bratislavy do Komárna. Zlatná na ostrove bola poslednou z plejády obcí komárňanského okresu. Spolu sme preleteli ponad 37 obcí a 4 mestá. Niečo vyše 200-kilometrový okruh sme preleteli za 65 minút. S leteckou prehliadkou regiónu však ešte nekončíme. Kým o pár minút a kilometrov priletíme nad samotné Komárno, pred nami sú ešte jeho najzápadnejšie časti. Priamo pod nami leží neveľký majer Pavel a pohľadom doľava na konci niekoľko kilometrovej rovnej cesty uvidíme mestskú časť Čerhát. Nedaleko pred nami už vidíme aj rozlohou najväčšiu mestskú časť Komárna – Novú Stráž. Najskôr bola samostatnou obcov, no v roku 1980 bola pričlenená k mestu. V jej centre, vľavo pri hlavnej ceste, uvidíme dovysoka sa vypínajúcu dominantu Novej Stráže – rímskokatolícky kostol Povýšenia svätého Kríža. Stojí od roku 1910 a bol postavený v neoklasicistickom slohu. Je priamo pod nami. Vpravo, na brehu Dunaja vidíme chránený strážsky park. Tento historický park patrí k najkrajším a najhodnotnejším parkom v komárňanskom okrese. Odlietame z Novej Stráže a niekoľko stoviek metrov pred nami už jasne vidíme Komárno. Ako aj Komárom na pravom brehu Dunaja. Podobne ako v úvodnej časti nás na pravej strane opäť víta dvojica mostov spájajúca jedno mesto ležiace v dvoch krajinách. Tentokrát však poletíme ďalej od Dunaja ponad severný okraj mesta. Vľavo tiež vidíme ďalšiu z mestských častí – Hadovce. Nasledujeme hlavné cesty, železničné trate vedúce z Bratislavy a z Maďarska a letíme ponad priemyselnú časť Komárna. Za ňou v smere od Hadoviec vchádza do mesta aj hlavná cesta v smere od Kolárova. Komárno tak leží nielen pri dôležitej vodnej, ale aj pri železničnej a cestnej križovatke. Pred nami už postupne vidíme aj bašty komárňanského pevnostného systému. Až pohľadom zblízka si všimneme, aký rozsiahly systém opevnenia bášt a pevností je. Bol najväčší v celom Uhorsku. Jednotlivé bašty sa nám postupne ukazujú pod nami. Niektoré sú menej, iné viac zachované. Vľavo v najsevernejšom cípe opevnenia uvidíme aj najväčšiu a najzachovalejšiu baštu 6. Tá je zároveň sídlom expozície rímskeho lapidária. Preletom ponad okresné mesto a ponad bašty vonkajšieho opevnenia Komárna poslednú epizódu seriálu 360 stupňových leteckých videomáp regiónu Komárno a okolie
končíme. Veríme, že ste sa počas nášho letu cítili dobre a spoznali ste mnohé krásne zákutia novým, jedinečným spôsobom. Dovidenia.